Vitajte na kanáli Nakresli to v kede. Sledujete tutoriál zo série Video Express. Táto séria je pre začiatočníkov, ktorí chcú rýchlo nakresliť diela výkres bez znalosti teórie. Ukazujem len postup a hovorím, kde klikám, a to bez vysvetľovania a komentára. Ak preferujete podrobný komentár k jednotlivým krokom, pozrite si voľne dostupné rovnaké video na kanáli Nakresli to v kede zo série Video Master. Poznámka k videu. Ak sa vami používaný nástroj správa či vyzerá inak ako v tomto videu, najčastejšie je to odlišnou verziou FreeCADu alebo iným nastavením v hlavnej ponuke upraviť nastavenia. Verziám i nastaveniu som sa detailne venoval v mojom úvodnom videu na kanáli Nakresli to v kede. Úvod máme za sebou, poďme tvoriť. Klikám na ikonu Nový súbor a disketu. Súbor uložím pod zvoleným názvom. Klikám na modrú ikonu New Body, nové teleso a ikonu New Sketch, náčrt. Zvolím si rovinu XZ a vyberiem nástroj kružnica. Zo stredu osy nakreslím kružnicu s priemerom 150 mm a okno zavriem. Aktivujem nástroj podložka Pad, nastavím spôsob vyťahovania na symetrický a rozmer na 34 mm. Stlačím Enter. Označím čelnú plochu valca a vložím naň nový náčrt New Sketch. Opäť si zvolím nástroj kružnica a nakreslím tvar s priemerom 50 mm. Okno zavriem. Aktivujem nástroj Pad, spôsob vyťahovania zvolím na dve strany a nastavím prvý rozmer na 8 mm a druhý na 42 mm. Stlačím Enter. V stromovej štruktúre kliknem na symbol oka v riadku počiatok 001 a aktivujem rovinu YZ, na ktorú položím nový náčrt. Na karte model vypnem viditeľnosť lokálneho koordinačného systému a ikonou pre prepínanie pohľadov rozrežem model. Kliknem na nástroj konštrukčná, respektíve pomocná geometria a označím vodorovnú hranu modelu. Zvolím si nástroj lomená čiara, Polyline, a nakreslím profil drážky remenice. Kliknem na plochu pravým tlačidlom a postupne označím body vodorovných čiar a stlačím S symetria. Potom hornú čiaru označím a aktivujem nástroj D-Dimension. Kliknem na plochu a do okna napíšem číslo 22. Označím bočné čiary a do okna vložím úhol 38 stupňov. Napokon označím spodný bod náčrtu a nastavím jeho vzdialenosť od osy X na 55 mm. Náčrt zavriem. Aktivujem nástroj Groove, drážka, a nastavím os rotácie Y. Okno nástroja zavriem. Označím vnútorné hrany drážky remenice pri stlačenom CTRL a obe zaoblím rádiusom 1,5 mm. Aktivujem izometrický pohľad a označím bočnú plochu modelu. Stlačím ikonu pre nový náčrt a prepínanie pohľadov. Zvolím si nástroj kružnica a nakreslím dve kružnice s priemerom 105 a 50 mm. Náčrt zavriem. Kliknem na ikonu Pocket, kapsa, a nastavím hodnotu na 10 mm. Okno zavriem. Označím plochu priehlbiny a stlačím ikonu pre zaoblenie hrán. Nastavím hodnotu na 8 mm a okno zavriem. V stromovej štruktúre na karte model označím posledné dve vykonané operácie pri stlačenom CTRL a aktivujem nový nástroj zrkadlo pre symetrické kopírovanie operácií a modelov. V okne parametrov nástroja nastavím rovinu pre symetrické kopírovanie XZ a okno zavriem. Označím stredovú plochu a kliknem na nástroj Hole, otvor. Nastavím priemer na 35 a hĺbku na 50 mm a okno zavriem. Označím bočnú plochu otvoru remenice a položím na ňu nový náčrt. Zvolím si nástroj štandardný obdĺžnik a nakreslím jeho tvar s rozmermi 10 a 8 mm. Označím jeho dva horizontálne body a os Y a aktivujem geometrickú väzbu S symetria. Označím horný bod obdĺžnika a os X, stlačím D-Dimension a po kliknutí na plochu do okna uvediem vzdialenosť 20,5 mm. Náčrt zavriem. Aktivujem nástroj Pocket, kapsa, a v okne parametrov nastavím typ vyťahovania k ploche. Model si pootočím a označím koncovú plochu. Okno zavriem. Kliknem na vonkajšie hrany otvoru remenice pri stlačenom CTRL a aktivujem nástroj pre zrazenie hrán. Rozmer 1 mm ponechám a okno zavriem. Model je hotový. Nastavím izometrický pohľad remenice a zvolím si panel nástrojov TechDraw.
Vyberiem výkres veľkosti A3 zo skupiny ISO a cez ikonu fotoaparátu vložím 3D pohľad súčiastky. Okno vlastností zavriem. 3D pohľad posuniem. V nastaveniach programu na záložke TechDraw vypnem obe možnosti pre detekciu plochy. Ak ikona prepočítať na paneli nástrojov nadobudne po tejto úprave nastavenia modrú farbu, treba ju stlačiť, aby FreeCAD zmenu okamžite uplatnil pre náš aktuálny dokument. Ak farba ikony zostala sivá, znamená to, že prepočítanie nie je potrebné, respektíve nie je možné. Otvorím záložku s modelom a kliknem na ktorúkoľvek jeho plochu. Vrátim sa späť na výkres a kliknem na ikonu pre zadávanie pohľadov. Okno zavriem a upravím polohu pohľadu. Panely vlastností na záložke údaje vypnem viditeľnosť skrytých rán Hard Hidden a Smooth Visible. Ak je potrebné, stlačím ikonu prepočítať, v prípade, že je aktívna a má modrú farbu. Pohľad nechám označený a kliknem na ikonu pre vkladanie rezov. Zvolím pohľad sprava doľava, rez označím písmenom A, stlačím Live Update alebo Update Now a okno zavriem. Rez posuniem a v okne vlastnosti na karte údaje vypnem viditeľnosť rán Hard Hidden a Smooth Visible. Na záložke pohľad deaktivujem zaškrtnutie pre viditeľnosť stredov oblúkov a kružníc Arc Center Marks. Ak program ponechal v pohľade niektoré hrany nesprávne zobrazené, tieto čiary označím a pomocou ikony ceruska nastavím ich viditeľnosť do stavu nepravda. V základnom pohľade označím všetky obvodové čiary okrem čiary náboja a pomocou ikony ceruska nastavím ich viditeľnosť na nepravda. Pohľad opäť označím a v okne vlastnosti na záložke pohľad vypnem zobrazenie čiary rezu Show Section Line. Označím obvodovú kružnicu a stlačím špecializovaný nástroj pre vkladanie symetrických osí do otvorov. Pokiaľ chýba bod prieniku vertikálnej osy a kružnice, označím vertikálnu os a kružnicu a aktivujem nástroj pre vkladanie kozmetického bodu prieniku dvoch prvkov. Označím spodný bod kružnice a bod drážky a po stlačení D-Dimension vytiahnem kótu 38 mm. Kótu potvrdím kliknutím na plochu a nástroj deaktivujem pravým tlačidlom myši. Kótu označím a otvorím dvojklikom. V okne vlastnosti zruším voľbu rovnaké tolerancie a nastavím kladnú odchýlku 0,2 mm. Spodnú odchýlku ponechám nulovú, no upravím jej formát tým, že ju posuniem doprava vložením dvoch medzier a znamienko plus vymažem. Okno zavriem. Označím čiaru drážky a po stlačení D-Dimension vytiahnem kótu 10 mm. Kótu potvrdím kliknutím na plochu a po deaktivovaní nástroja pravým tlačidlom myši otvorím okno vlastnosti kóty dvojklikom. V riadku pre formát kóty dopíšem tolerančné pole P9 a okno zavriem. Označím krajné čiary náboja a vložím cez ikonu pre vkladanie kozmetických bodov stredové body označených čiar. Body označím a vložím medzi ne kozmetickú čiaru. Čiaru predĺžím ikonou na paneli nástrojov a znova ju označím. Nástrojom ceruska nastavím jej formát na bodkočiarkovaný a veľkosť na 0,35 mm. Teraz postupne vyťahnem kóty priemerov dôležitých tvarových plôch. Kóty označím pri stlačenom CTRL a vložím symbol pre priemer na paneli nástrojov. Nesprávne identifikovanú kótu otvoru opravím po kliknutí na kótu dvojklikom prepísaním jej formátu v okne vlastností. Zaškrtnem možnosť pre vlastný text a zapíšem číslo 35 aj s tolerančným poľom H7. Okno zavriem. Označím bočné čiary drážky remenice, stlačím D-Dimension a vytiahnem kótu 38 stupňov. Zväčším si rádius hrany drážky a vytiahnem kótu R1,5 mm. Po otvorení okna vlastnosti kóty dvojklikom pripíšem k rozmeru symbol dvakrát. Označím čiaru priehlbiny a bod rádiusu a vytiahnem kótu 10 mm. Označím rádius priehlbiny na opačnej strane a vytiahnem kótu R8. Kótu upravím po dvojkliku na 4x-R8 a otočím zobrazenie šípky zaškrtnutím Flip Arrow. Teraz okótujem obe vonkajšie zrazenia náboja remenice
a odstránim prebytočnú medzeru v ich zápise v okne vlastností po ich označení pri stlačenom CTRL. Označím body šírky drážky remenice a stlačím D-Dimension. Kótu opravím po jej označení a dvojkliku, v okne vlastností zaškrtnutím voľby vlastný text a prepísaním na 22 mm. Znova kliknem na krajné body náboja remenice a vyťahnem kóty 8 a 34 mm. Označím iba krajné body a vyťahnem kótu 50 mm a priradím jej referenčný, čiže informatívny charakter. Ak je potrebné, polohu pohľadov upravím a na záver prepíšem údaje v popisnom poli. Výkres uložím ponukou pravého tlačidla myši Export PDF. A to je záver dnešného videa. Nech sa vám darí.